Takže čusti a vítajte u tohto videa. Toto video je z Minecraft Survival a budem túto sériu natáčať no asi preto, lebo ma to baví, no. Dneska by som si chcel urobiť nejaké tie základné zbranie a nejaké veci. Už sme celkom na tom dobre, takže už aj zbranie by mohli byť. Tak. Tak, OK, takže mohli by sme vyťažiť kameň. OK, máme 17. Toto by som niečo tu nájdeme, niečo takéto. Tak. No. No. Tak. Asi by som si urobil pec. Nie, tu sa asi nedá urobiť pec, takže zbytočne. Kde som si vlastne urobil ten crafting table? Tu je. Tak. Tak, tak. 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 Tak, počkajte chvíľku, musím si nastaviť podložku, podmiešať všetko. OK, tak. Trošku tak, OK. Tu máme meč, krompáč. Urobil by som si head. Tak. Dobre, tak. Dal by som si vypiecť to mäso, ale ešte nemám nič. Takže to, tak by som asi rýchlať už nemal. Teží sa to celkom rýchlo. Takže tam je jaskyňa. OK, tu potom pôjdeme prehľadať. Nie v dnešnom dieli, lebo nie sme dostatočne vybavení, potrebujeme aspoň to kožené brnko. Tak. Som si tak vykopal, aby som vyšiel von. Som myslel, že to je čarodejnica. OK. Tak. Tak, OK. Takže máme to a môžeme si to ísť vypáliť. Zrejme ešte to drevo, čo sme na začiatku ťažili. Aha, tak to neťažili sme drevo vlastne. Áno, to som si trošku sa pripravil už dopredu, aby sme mali niečo. Ale za chvíľu tu začína tma. Ja by som si dal na začiatok peaceful. Option, easy, peaceful. Nič také. Tak.
A regenerujú sa mi srdiečka furt. To si keď... Aha, mne sa fakt regenerujú srdiečka. Ale nemôžeme bežať, takže vypalíme tie 3 tieto a potrebujeme ešte nejakú tú kožu. Takže... No bohužiaľ 3 tieto nám iba dalo. No nie iba, lebo kožu nám to je dalo. OK. Tak. Tak OK. Už mám 3 stejky, ďalšie 3 by som potreboval a potrebujem sa najesť. Položiť si tú čestku. Viac už nejem, zbytočne. Sem, čestku, sem. Tak. Torčky by sa tu tiež hodili, takže dám tu aj torčky. Počkať, neznášam hudbu. Tak. Dal by som si tu. To vyzerá mega. Už na to sa nedá dať, ale na to sa dá dať. No takže bol menší strih. Menší, ale fakt iba menší strih. A tu hore vidíte tú časomieru, jaká je. Takže vidíte naozaj, že bol strih. A jak to dlho natáčam, takže tamto hore vidíte všetko. OK. To je vypálené. Vypálil by som si... Nemám drevo, takže mohli by sme ísť nasekať drevo. No, do prdele. Je to, že keď spadnem... Počkaj, ešte raz. A hneď sa mi to zregeneruje. Trošku čudné. Poradte, potom mi poradte, že prečo je to tak. No. Fakt neznačam tú hudbu, ja ju asi fakt vypnem. Vede off. Prečo mi tu hraje nejaká hudba? Dobre, tak tu necháme hudbu. No. Tieto začiatočné časti sú nudné. Tiež s tým súhlasím, že sú nudné, lebo nič sa tu nerobí poriadného, takže je to nuda. Ale už ďalšie diely budú dobré. Verte mi. A už to bude lepšie spracované, nejak to World of Tanks alebo Stranded Deep. To bolo trošku blbé tamto. Vôbec žiadna kvalita, nemalo to proste kvalitu takú, jak som chcel. Nemalo to 720 pixelov, alebo tak nejak, alebo ja neviem, čom sa to označuje. PH, alebo ten netuším. OK, takže mohli by sme si to premeniť na drevo, toto drevo, a začať stavať. Ja by som si vybral tyčku, zatičky, toto. Zatičky, toto. Ktoré je momentálne lopatu. Dobre. Toto dotočím a idem hneď točiť ďalšie video, ktoré tiež renderujem, tiež to bude z Minecraftu. Takže tešte sa, bude to z... No, toto určite budem točiť, keď sa vám to bude páčiť, podľa toho, aké tu bude mať ohlasy. Tu budú takto doly. Nie, ale budem šetriť, určite budem šetriť týmto. OK. Tak to je dobré. Tak.
šetriť. Ale zase tu vypotrebujem strašne veľa, no neviem. OK, takže idem ešte nasekať drevo. Kde je mesiac? Už za chvíľu je ráno. Nasekám drevo, dorobím dom a ukončím video. Takže uvidíme. OK, mám 7 dreva. Dobre, takže to musí ísť spoza. Takže OK, takto. Budeme hrať aj hardcore, budeme hrať strašne veľa Minecraftu. A ten hardcore bude hardcore, fakt. To bude ťažké dohrať. Takže napíšte, či mám hrať ten hardcore alebo nie. To je na vás. Samozrejme toto bude pokračovať, lebo mne sa to páči, ja viem čo budem natáčať. Takže to je tak, no. Samozrejme som zatiaľ začiatočník a nejaké veľmi rozohraté série nemám. Mám tam Stranded Deep sa ruší, lebo boli na to zlé ohlasy a Stranded Deep sa ruší proste. Chcel som to lepšie strihať, už som mal plány, už som mal ďalšie 2 natočené videá zo Stranded Deep, ale končí, tie 2 dislikey ma tam veľmi nepotešili. Takže Stranded Deep končí úplne. Jeden like, čo tam bol, no napíšte, keď mi nenapíše, že kto to bol, no tak Stranded Deep fakt doruším. Ale jeden tam asi bol taký normálnejší, ktorý mi tam dal aspoň like, no. Ale fakt, ja viem presne, kto tam dal tie 2 lajky, tak, no, dislikey. OK, tak začína ráno. Ja by som si dal východ tu. Tak, ešte ideme posekať drevo. Na rýchlo. Som to mal potom ešte nejak zrendrovať, aby sa to nerendrovalo dlho. OK. 7. Takže 29. No tak dneska nedorobíme dom. Taký malý domček, potom začne stavať, ale chcel by som to postaviť na púšti. Nejaký dobrý dom, takže tak o 5 dielov ideme na púšť. No. O 5 dielov by som si chcel začať robiť aj farmu, alebo o 6. Dobre, tak toto asi na dnes stačí, alebo ešte idem urobiť tie dvere, keď už som tu. Fakt nechcem tam dať viac než 15 minútové video. To prdele, toto. Alebo dám tam viac než 15 minútové, veď sa s tým... Dobre, takže bude dlhšie video. Viac než 15 minút. Tak nejak. Mne sa to páči celkom. Takže išiel by som ešte na ten sand naťažiť. Áno, už keď ste sa pýtali, ten podvodný nový svet z 1.8 som našiel. Lenže 1.8 mi už prestala ísť, niečo sa tam pokazilo, takže nenatočím ten svet ani si tam nepôjdem pozrieť. Ale fakt sorry, ale nie.
Fakt, ale no keby ste veľmi chceli, no tak sa tam pôjdem pozrieť a opravím to 1.8. Ale keď to je na 1.7, no tak určite tam pôjdem, keď to je na 1.7. Tak, vypaliť. Dobre, tak to vyzerá pekne ten dom. Mne sa veľmi páči takto ten dom. A huba. Takže hľadať nejaké tie veci budú. No. Aj tu je jaskyňa. To je slepa, takže tu by som si urobil potom niečo. To sa vždy hodí, ale hodilo by sa aj železo. Kameňa už máme veľa. No, vlastne celý svet je z kameňa. Takže, sliny z kameňa. Takže, tak nižšie sa teraz pôjdeme pozrieť. Pozerám. A tam dole. No dobre, pôjdem sa tam dneska pozrieť. No. Nevidím moc, ale to je tiež slepák. No slepá ulička. Ešte začnem jednu sériu, lebo som ukončil ten Stranded Deep. Určite pôjdeme Vodko, Minecraft. Vodko, Minecraft, Robocraft nejdeme. Určite ideme Robocraft. To bolo také moje prvé video. A idem si objednať ten mikrofón, teda Strat.zz, tak nejak sa volá. Strat.zz, no. Idem si tento kúpiť, lebo mám myšku aj tiež od Trustu a som s ňou veľmi, ale že veľmi spokojný. Prdel, čo mu to je musel dať. Ja tak plýtvám tým sklom. No, tak toto fakt je vynikajúce. Tak toto tiež nebol nejaký dobrý nápad, ale aspoň s niečím tú strechu. Tak toto bude. Paľuje sa to, takže glasses. Dobre, presne to vyšlo. Tak, ešte toto a môžeme ukončiť video, fakt. Alebo ešte idem vonku po to drevo, nech si už dorobíme tú strechu. Bude zatiaľ hlinená, takže nič moc. OK, tak. Tak. A máme tu helmičku, s ktorou začíname, takže tá helmička bude, keď nám vydrží do budúceho dielu, tak si ju vystavíme. 5, je ich 5. A ešte jedno nám treba, sa mi zdá. Áno. Poď. Nech môžem ukončiť video v tých 20. Dobre. Tu si to ukončíme. Ľúči sa s vami Terry a Čusky busky, alebo čuste buste.